tým, že ja už o týždeň budem odlietať konečne naspäť do Ameriky, tak som jednoducho mal toho tak veľa, že som nestíhal uploadovať tie videá. Točím skoro každý deň, čiže videá zo Slovenska, rôzne vlogy, aj autá, aké brutálne, budú ešte postupne uploadované, aj keď ja už budem v Amerike. Videá začnú zase chodiť vonku v pravidelnom tempe, to znamená, že budem sa snažiť dávať video každé 2 dni. Akákoľvek podpora tohto kanálu, či už merch, alebo čímkoľvek, čím len viete podporiť kanál, je vítaná, pretože ja to všetko použijem na to, aby boli videá stále lepšie a lepšie. Nie je jednoduché pre mňa tieto videá stále robiť, je to dosť časovo náročné. Akákoľvek podpora tohto kanálu sa odzrkadlí späť v lepších a lepších videách stále. Mám takisto v pláne rozbehnúť členstva, tu membershipy, čo v každom prípade budem viac kecať. Užite si toto video a ja zatiaľ naštartujem toto krásne GTR a idem si užiť túto jazdu, aby sme si užívali spoločne, pretože sme v tom všetci spolu. Koža vypína, ideme ďalej. Krása. No, presne toto tu. Tak. Viete, ja mám tieto 992 Turbo S naozaj rád. Chcel som iba, aby Filip sa zviezol v tomto aute, pretože on nikdy v 992 Turbo S nešiel a podľa mňa to je jedno z najbrutálnejších aut na planete Zem. Mali sme v pláne točiť aj túto 812, ale už zapadá slnko, nemáme čas. Ideme si sadnúť 650 koňové Turbo S coupe. Ja budem spolujazdiť, ja tieto auta poznám, jak jazdia, veď na kanále ste videli video so mnou. Ja len chcem vedieť, čo Filip povie na to, jak toto auto jazdí. Takže sadáme dnu. Start na boku, vľavo, Porsche. Jasne, fakt jo. No. Tak jak všetky Porsche. Dobre. Dáme si to tu s týmto do športu plus, to vieš, a potom noha na plyn. Jasne. Plný. Ono to vyskočí na 4,500, potom štart. To... Ale ja som zahrie. Trošku nech sa zahrie, presne. My chceme vidieť prvé skutočné hranoto kožené pocity. Filip 992 Turbo S. Uh-huh. Tak poďme na to. Toto je proste masaker auto. Ja to Turbo S. Máš to v sporte plus? Dám sport plus. Dám sport plus. Áno, dobre, dobre. Teď je sport si plus. Sport plus, hej. Výfuk máme zapnutý, všetko je zapnuté. Už to chvíľku blíži, ale stejne počkáme. Pozri sa na ten interiér týchto 992, jak je úplne, že nádherný. Ja som si teď úplne vybavil 964. Áno, presne tak, presne tie staré, presne tak. A vidíš, jak to zatáča. To je ty, sakra. Vidíš, jak to ide. Ja nechci si kúpovať Porsche, ja sa nechci zamilovať. Nechci si Porsche. Ja myslím, že... I tá barva je 993, mňa aj vždycky tady ty palubky, to je proste, tady ten odstín. Áno, áno. Tady tá Wehrmacht šedivá. Presne tak. Wehrmacht, to je moja oblíbená barva. Za mňa je 992 Turbo S jedno z najlepších aut, aké kedy boli urobené, vyrobené, to proste je dokonalé. Teď som fakt naštvaný, pretože i když viem, že už to má elektrický řízení pravdepodobne. Ale je super, že? Kámo, opravdu to musí byť tak super. Nemohli to vyrobiť trošku hůř. Porsche robia všetko najlepšie, bohužiaľ. Ja fakt nechci, mne sa to fakt nelíbí, že to je tak, aby... Ano, krátký rozbor, velké nepohodlí na příčných nerovnostech. Po hopsání ve vysokých rychlostech. Naposledy se moje měl se... On ještě tomu nešlapol na krátku. 997. To se všechno změní, jít jak slapně na pár. Letěl jsem 997, jsem letěl do Chorvatska, Porsche. Strašně mě štval ten krátký rozbor. A rozbitý silnici na těch površích. Jsou tady tyhle ty nerovnosti. Však dobré, ale my jsme ten sportě plus, ty když to dáš do komfortu, tak to auto je krásné. Uvidíš teraz cez tie nerovnosti, to pôjde úplne bez akýchkoľvek problémov. Tady je to trošku zlomený. OK, dobře. Tak vyřešili. Nič. Tak. Sport? Plus. Sport plus. Veľmi málo. Skoro vôbec. Veľkosť. Klitory sú možná malé pomerovanie. To ma tiež ináč zatáčiaciu za tú nápravu, hej? To je cítim. A jedeme pomalu, pretože ešte pořád chceme, aby si to pořádne pořádal. No. Ja bych to v živote neudial, kdyby mi niekto zaplatil neomezenie peniaz, řekl, že to je auto na zničení, kde bych nedokázal jít rýchle autem za studenou.
mobilky dnes na tieto moderné auta, tak ti povedia, že tie auta sú tak urobené, že tomu môžeš nakladať aj zo studená hneď. Ale samozrejme, my, ktorí milujeme auta, vieme, jak fungujú, nedokážeme to urobiť. Ono to vydrží, tá technológia, pak to auto to je, to je, jak sa snaží šúkať s mekým kokotom, ako je to také... No, tak ale zase s tvrdým to úplne košiť. Čo si chcel povedať? Ne, nic, ale ja tohle nebudu říkať. Kto ti prezne šúkať tiež, ako? A v konečnom dôsledku šukať po polsky znamená hľadať. Takže... Takže my len hľadáme stále. A s mekým kokotom hľadáme. To je veľký paradox, že ho niekde mluvíme zrovna tady v tom aute, pretože to auto je úplne tvrdý. To auto je... Ta pevnosť z toho auta fakt ako vyzařuje. Masakra, hlavne všade. A jak jsem nebyl kritický k tomu řízení, tisíckoňovým Ferrari, tak ještě, že jsem nesedl opačně, protože kdybych z tohohle auta sedl do toho Ferrari, tak bych na to řízení nadával. A to nejsem úplný příznivce Porsche, je to na dlouhou debatu. Ale preto ja som vravel, že tamto auto je také trochu sterilné, lebo ja som to cítil v tom, aj tie brzdy, aj riadenie celé. A to sme viedeli, tak to i proti 812, proti 599 GTO, nejlepší řidičské auto. Když se svezeš 599 GTB, 599 Fiorano, 599 GTO, tak potom ti jako každý modernější, silnější, rychlejší Ferrari připadá velmi sterilní. To samý 430 Scuderia, jel si v tom? Scuderia 16M. Scuderia jsem nešel 430 je, a 16M hlavně, to je a můj sen, lebo ten zvuk musí být úplný masakr. Tak za mě 430 Scuderia, kdybych měl opravdu udělat svůj top 10 řidičských aut, tak 16M Scuderia 599 GTO, ale je obyčejná 599. Trošku také vzrušujúcejšie než to Ferrari. Ale tak je to iné, no. Tak... Je to iné, no. Ten motor vzadu. Tak jasne, no, tak. No. Wow! Krása. No, no, presne toto tu. Tak. Dobre to reaguje na... Na mne to jede bokem hned. No. A veľmi intuitívne. Úplne. Čo sa nedá o tom Ferrari povedať. Tak, ako tam není to moc intuitívne, tam je to vesmír. Ako, no. Ale tohle auto samozrejme tak ako... Sadneš a hneď. Tak ako môj jeden ze snu je 24 hodin Nürburgring a samozrejme viem, že najväčší pravdepodobnosti pôjde Porsche. Jo, že proste Porsche je řidičský závodní nástroj. To je tam ta sterilita v tom autě. Potom si budem si dať ešte ten štart miesta, ten lounge, lebo to je také niečo veľmi zaujímavé. Ale to si dáme, keď ideme z diaľnice. Ako takto v rýchlostiach nad 200, tamto Ferrari je úplne... Jasne, ale do tých 200 tohle zrychluje veľmi ako agresívne. A je to najhorší. Není to auto, ktorý by mne tým výkonem nejak ako šokovalo, pretože sme jeli ve formule, teď sme jezdili v tisíc. Tak ale ani to v tisícko nie je Ferrari, tak nešokuje. Tak šokující, ano. Není. Ale to řízení, ta přesnost. A. Ešte to, že sa na to dajú dať downpipy a čip a mať 800 koní.
I preto teraz len hovoríme stále o tých tiskoňoch, lebo sme teraz dotočili SF-ko 90-ku Ferrari, čiže automaticky inklinujeme k tomuto porovnávať. Ale keby si mal jazdiť denne, si predstav niekde po Prahe po tých kockách jazdiť, tak tam by si s tým Ferrari umrel. Oprovníky všetky sledovať, riešiť, do toho to tu sadneš a hneď, nemusíš rozmýšľať nad tým, môžeš riešiť na telefóne veci. Ja mám rád nepraktičnosť. No to mi je jasné, ešte tak, mám, to je sadomaso. Ešte mám tú nemoc, že ja rád zaparkujem auto a otáčim sa za ním, koukám sa na nej, jak je krásne. No tak ako samozrejme, ja tam to je SF-ko. Ale mne to tady chybí. Ono je to krásne auto, ale teď nemoce, ja úplne proste nemám. Esteticky rozhodne ne. Mám je v tom interiéru, ale kvôli nostalgii. Kvalite. Tak ja zase mám tú chorobu, že ja by som sa aj za týmto odtačal stále. Ja si viem predstaviť, buď to mať v nejakej žltej farbe, čo ja mám strašne rád žlté Porsche, alebo nejakú aj si predstav toto auto v tej olivovej, jak tá LC500 tam v showroome. Tak to je. Tak to by bolo skoro krásne. Skoro interiér, koniakový interiér, olivovie zelenou metalízu, tak to by bolo auto pro mňa, to by bolo Porsche pro mňa. Ale inak mne dizajnové vždycky sa třeba... A ešte tie žlté strmenie karbonové? Ja som miloval 917 závodní, anebo třeba 928 sa mi líbí, 968, tady ty modely, ktorý sa nikomu zostali nelíbí, tak mne sa strašne líbili. A naopak 911 mi sa vždycky líbila, 993 strašne moc. A však ostatní, brutálne, 993 turba, hlavne tie široké s tým spoilerom obrovským zadným. No, ale mne sa líbí práve základní, třeba S-ko, obyčejný tvarové. Na tých štvorkolkách, jak to, vieš, jak ty cítiš, jak to, vieš, jak taký ten gekon vyjebaný, že ono to, vieš, vyjebaný gekon, vieš, že ono to hľadá ten grip, no, a sme zle, tu sme sa stretali, ale môžeme to využiť na to, že si môžeme dať štart, tak normálne sa takto len zahrať. Ja mám rád štvorkolky, je to GTR-K, tieto turbo, lebo ty normálne, ty cítiš, jak to, vieš. A tam nebo? Môžeš aj tu a potom dám ešte tam. Tu sa proste len postav rovno. A teraz len šlapni na brzdu ľavou. A plný plyn. A pustí. Čo povie Marshall? No. Tak troufám si říct, že to tvrzení, že to zrychluje jako podobně agresivně jako ty hodně drahý superauto, je docela pravdivý. No. Takovýhle Gčka se podobají zrychlení ve formule. Teď to ještě raz. Tam to končí, nebo co se tam děje? Rovno a potom na tam ten smer. A čo povieš na ten lounge? Som nasraný. Nie je to zle, že? Tak. Jak cítiš, jak sa to zakusuje? Musím povedať, že ja jak spolu jazdiec dosť musím krk napínať. Ja krk nemám už v formule. Pomenom takovou točnú. Točno. Trupik takzvaný. Turbo S, no. Tak. To je mojko. Turbo S je mojko. Tak neobzrel by si sa za týmto autom vždy, keby si zastavil a takto tak priletel? Ja, fakt se mi ako vzhledu je opravdu příliš nelíbí. Ale odpouštím mu vzhled zaplacený Adolfem Hitlerem. 112 tu je a sme späť v bezpečí aj v bezpečí. Ja teraz vyleziem vonku, dám si kolečko okolo tohto autíčka. Jo, počkej, start stop, teď sa vypnul motor sám o sebe po takový kudle. Oni opravdu musí dávať start stop, že sem. Tak pán Hranatý, aký je prvotné pocity po zvezení v 992 Turbo S? Nejpřesnější elektrický řízení, co som kdy vůbec zvedl. A to elektrický řízení mám rád, takže za mňa ohromný palec nahoru.
pocit jasný. Launch control nebudu to pamatovat, protože podle mě to je věc, kterou člověk úplně jako nemá používat v praxi, nedává to úplně smysl, mě spíš zajímá ta agilita, co je v zatáčkách a na kruváčích, a to je pro mě úplně jako zásadní. Ale to je hlavně, že přesně jak si to povedal, že možno to není racionálně, ale v tomto autě to můžeš prostě aj launchovat vždy a stále a vždy. Protože když to budou dělat jiný v ostatních autech, tak se jim rozpadne a to proč to vydrží. Na GTR-ku to můžeš robiť, a já milujem GTR-ka, to můžeš robiť tak 10krát a potom prevodovka je v čudu. Tu, keď si pozerali moje video, čo som točil v Beverly Hills 992, tak ja som len v tom videu to auto launchol asi 15krát asi len v tom videu. To je to, že toto auto takto bude fungovať 365 dní v roku, nech je sneh, ľad, búrka, tornádo. Ferrari opravdu musí vyrábiť hrozne krásne auto, aby tomu konkurovalo. No. Jasne. Takže hranatý verdikt je, že toto auto je úžasné. Je moc kulaté, ale chová sa hranatý. Tak to akože toto bolo veľmi silné. Úplne to tieto kolesa vystihujú, ktoré sú v podstate hranaté aj kulaté zároveň. Líbí sa mi, že tie brzdy sú pořádne. Áno. Po... Niekto ti ukradne kola, tak jedeš po brzdách. No ale klasická pizza. Pizza proste, no. Pizza. Ja mám rád tieto auta. Ja by som sa za týmto autom obzeral tak či tak vždycky. Mne sa proste tieto 911-ky páčia. A v tomto momente, na tomto mieste sa s vami budeme lúčiť. Ako vždy, skontrolujte všetky linky v popise, skontrolujte AirCars, skontrolujte Filipa. A my sa uvidíme pri ďalšom videu, ako vždy. Tak zatím!